Ahojte, všetkých vás zdravím. Určite vás zaujíma, aká bude téma na dnes. Tak dnes budem pokračovať v tom, čo som začala minulý týždeň. Ako som vám slúbila, budem sa tu snažiť byť aspoň raz za týždeň. A neviem, že či ste pozerali na YouTube moje video, kde som hovorila, že 10 proste tajomstvie posmrtného života. Tak každý týždeň teraz budem na to nadväzovať, lebo vidím, že tá téma vás veľmi zaujíma. Mala som na to veľmi pozitívne ohlasy, čo ma veľmi teší. Takže ďakujem vám všetkým za pozeranie. Opäť na začiatku teraz chcem povedať, že toto nie je niečo, čo proste som ja mala s niečím priamu skúsenosť, samozrejme, pretože som stále tu a nie som médium. Takže ja vám iba prekladám proste, že veci od jedno známeho média tu v Amerike, volá sa Matt Frazier. A on mal aj takú vlastnú show kedysi. On robí takéto krásne videjka, kde proste, že vysvetľuje ľuďom, ako to funguje. Pretože on je tá priama spojka medzi tým spirituálnym a týmto fyzickým svetom. Že on to má, povedzme tak, že z prvej ruky. A keďže veľa z vás nehovorí po anglicky, tak práve preto som sa rozhodla, že vám preložím proste, že veci, o ktorých on hovorí. Pre mňa osobne je to tak isto zaujímavé. Určite máme nejakých nových ľudí, ktorí sa mi tu prihlásili. Každý deň dostávam od vás krásne správy, ďakujem veľmi pekne. No ale bolo veľké halo potom, presne po tom videu, ktoré som vám natiahla teraz asi, myslím, že to bolo 3-4 dní nazad. Takže vidím, že vás to veľmi zaujíma. No a práve na to chcem dnes nadpojiť, ako som vám prezradila na začiatku. Čo to znamená tí spirit guides? Po slovensky to znamená duchovní sprievodcovia. Možno, že niektorí z vás viete, čo to je, a tí, ktorí nie, tak dúfam, že to dopozeráte, alebo si to potom pozriete na mojom YouTube, hovorím, že tu máte link. Takisto vás poprosím, ak nesledujete ešte môj YouTube kanál, tak vás poprosím o odber. A prečo? Pretože čím viacej ľudí tam mám, tak YouTube potom automaticky posúva tie moje videá novým ľuďom, ktorí ma ešte nenasledujú, že týmto spôsobom ma vlastne, že môžu nájsť na YouTube. Alebo keď sa vám videjka páči, poprosím vás, zdieľajte s druhými. Veľmi mi to pomôže práve vďaka tomu, že viac potom ľudí, ktorí ma ešte nesleduje, tak ma môžu takýmto spôsobom nájsť. No ale k tým duchovným sprievodcom. Každý z nás má duchovného sprievodcu. A takisto máme aj strážneho anjela. Určite viete, určite veríte na svojho strážneho anjela. Sú to proste bytosti, by som povedala, spirituálne bytosti, ktoré nás prevádzajú celý život. Ten duchovný sprievodca je to proste niekto, kto si vás vyberie ešte pred tým, ako sa narodíte. Viete, že sme všetci proste že stvorení z nejakej energie, budem to volať, že tam v nebi. No a títo duchovní sprievodcovia, čo je na tom super, že oni si vyberú vás. Prečo si vyberú práve vás? Máme takého jedného hlavného. A budem sa zameriavať na tohto jedného. Prečo si vyberú nás? Ono to môže byť na základe určitých kvalít, ktoré budeme zdieľať, keď sa proste že narodíme a budeme žiť vo fyzickom svete. Takže kvôli určitým talentom. Takisto to môže byť kvôli určitým, napríklad, že čo budeme robiť ako za povolanie. A na základe toho si nás oni vyberú. Duchovní sprievodcovia sú osoby, ktoré napríklad že zomreli, takže z našej minulosti môžu tu byť aj naši predkovia, ktorí, povedzme, že keď žili v tomto fyzickom svete, boli, ja neviem, poviem také povolanie, že doktor. Lebo doktori sú väčšinou ľudia, ktorí chcú pomáhať druhým. No a povedzme, že ten duchovný sprievodca v tom jeho predošlom živote bol takisto doktor. Alebo mal nejakú expertízu v niečom, tak na základe toho si nás vyberie. Lebo vie, že na tomto fyzickom svete nám potom môže ďalej pomáhať. Každý z nás má božskú úlohu na tomto svete. To viete, aj keď si často myslíme, alebo často sa pýtame aj túto otázku, že čo tu vlastne robíme, že čo je zmysel tohto života, alebo že aj keď sa nám zdá, že možno až tak veľa nerobíme, ale nie je to pravda, každý z nás tu má životnú úlohu. A takisto, proste, že vecami, ktorými ideme, ja neviem, rôzne výzvy, rôzne útrapy. No a my práve preto máme tohto duchovného sprievodcu stále s nami, lebo jeho úlohou je nás proste navigovať. To je ako také, keby sme mali že GPS, ako sa to povie, navigátor, hej. A vlastne, že on nás má dostať z bodu A do bodu B. No a toto je vlastne jeho úlohou. Takže keď sa nám aj častokrát stáva, že neviem, že sa nám zdá, že život je ťažký, alebo že
ja neviem, že nevieme proste, že ako ďalej, tak kľudne sa môžete pýtať na týchto duchovných sprievodcov. A určite sa veľa z vás aj modlí, a hlavne keď príde k najhoršiemu, lebo si myslíš, že hneď všetko, akože potrebujete nejakú pomoc, ale kľudne sa môžete modliť každý deň a môžete sa pýtať proste, že na veci, ktoré chcete, lebo naozaj ich úlohou je to, aby nám pomáhali. Takže odkedy my sa narodíme, pokým neumreme, ich úlohou je len nám pomáhať, dostať nás z bodu A do bodu B. A oni vedia, vopred proste, že celý náš život majú zmapovaný, takže vedia príležitosti, ktoré nám prídu do života, vedia ľudia, ktorí majú prísť do života, ktorých my ovplyvníme, alebo ktorí oni nás ovplyvnia istým spôsobom. No toto je vlastne ich úloha. Oni nám pomáhajú v tomto živote stretnúť určitých ľudí, lebo viete, že vlastne všetko je taká, by som povedala, že našou úlohou je zdolať rôzne prekážky alebo učiť sa a vyvinúť sa do čoho najvyššieho levelu ako duša. Niekedy sa vám to aj tak zdá, že neviem ako, alebo nie je to až také viditeľné, ale možno ste niekedy, ja neviem, že zháňali nejakú novú prácu, alebo možno ste si priali stretnúť takú spriaznenú dušu, alebo proste nejaké kamarátstvo, proste, že čokoľvek to bolo. No a oni nám práve v tom pomáhajú, aj keď my to až tak akože nevnímame. Teda pokiaľ ste není nejako, že úplne že dosť napojení a vnímate, že všetko, čo sa okolo vás deje, aj vo vnútri vo vás, tak potom si to uvedomujete, ale ak nie, tak aj tak sú stále pri nás. Veľa týchto spirituálnych sprievodcov, alebo poviem vám len také, že príklady, aby ste vedeli, že keď minule som vám to tiež nejak spomínala aj v tom predošlom videu z minulého týždňa, keď ľudia majú napríklad nejaké rôzne závislosti, ja neviem, že majú závislosti na drogách alebo na alkohole, tak ten spirituálny sprievodca, ktorý si nás vyberie, možno tým istým prechádzal v tom predošlom živote a preto vie, ako nám má pomôcť. Na základe toho si nás vyberie. A v živote viete, že máme len dve možnosti. Keď sa nám čokoľvek stane, a hlavne, keď je to proste, že niečo ťažké, že máme ťažký život, lebo niektorí z nás, napríklad životná prekážka by bola taká, problém so zdravím. Proste, že celý taký život sme, by som povedala, že chorí, chorľaví, alebo proste, že rôznymi chorobami prechádzame. Niekto môže mať naopak zase, by som povedala, že taká tá, ako sa to povie, prekážka, alebo taká ťažšia akože úloha, ktorú sa my máme naučiť. Možno, že je to niečo ohľadom financií, alebo to môže byť ohľadom emócií, alebo ohľadom lásky. Veľa z nás nevie mať proste dobré vzťahy, alebo také, že nájsť takúto svoju životnú lásku. Zaujímavá vec na týchto spirituálnych sprievodcoch je to, že ich nezaujíma, ako sa vy cítite. Ich nezaujíma, že proste, že či ste šťastní, či ste nešťastní, alebo že proste, že plačete. Ich to nezaujíma. Ich jediné, čo zaujíma, je to, lebo oni vo vás veria, aj keď si vy sami neveríte, že nie ste dostatočne dobrí, alebo že na to nemáte, že to nezvládnete, tak oni vo vás veria. A oni vo vás veria v každú sekundu. To nie je teraz také, že niečo spravíte, alebo spravíte nejakú chybu, alebo vy sami sa tak podľa mňa za to potrestáte svojimi myšlienkami, ale oni vás nikdy za toto nesúdia. Oni sú vlastne považovaní za takých najväčších učiteľov, ako keby ste mali naozaj, že nejakého majstra by som povedala, alebo nejakého mentora, tak oni sú presne tak, že oni, ich jediná úloha, alebo čo pre vás najviac chcú, dostať vás z bodu A do bodu B. Každý z nás sa narodí s určitými darmi. To som vám tiež už minule spomínala. No a tie dary môžu byť nejaký, povedzme, že výnimočný talent. Môže to byť na spev, môže to byť na kreslenie, na tancovanie. A aj okrem toho, že máme tie dary, tak nám prídu ešte do života, čo máme určené, a to má každý z nás, či sme dobrý človek alebo zlý človek, tak každý z nás má proste určené takéto, by som povedala, že veci do vienka. Takže hovorím, že či sú to takéto dary, alebo je to dar toho, že vám príde do života zvieratko, alebo prídu vám do života, že budete mať deti, alebo sú to nejakí naozaj že blízki kamaráti, alebo vaša spriaznená duša, vaša láska. Môžu to byť rôzne aj pracovné príležitosti. Takže hovorím, že tých vecí alebo tých darov, ktoré my dostaneme do vienka predtým, ako sa narodíme, je veľa. Toto je takisto ich úlohou, je to, aby spravili preto čo najviac. Samozrejme, že vy preto musíte spraviť, ale ich úlohou je to, aby čo najviac vás proste, že dostali do tých situácií, aby ste vy využívali tieto dary a aby ste dostali do života tieto príležitosti. To určite viete, že niekedy, keď sa
Ja by som to povedala tak, že keď sa zadarí, alebo že niečo vám vyjde, že čo ste chceli, a potom už sa to len tak roluje. No a toto je presne ten prípad toho, že keď proste, že vám pomáhajú, alebo keď sa hovorí, že keď niečo chcete, dopomôžte si sami a potom vám celý vesmír dopomôže. A toto je presne to, čo sa deje. Že tí spirituálni sprievodcovia vás navodia, alebo vám dajú do cesty určitých ľudí, aby vás proste tak troška akože doťukli do tých situácií, že v ktorých môžete byť, ktoré vám dopomôžu k tomu, aby ste dostali v živote to, čo chcete, alebo aby ste sa dostali v živote tam, kam chcete. A vtedy to vidíte najviac, možno, že ste to nevedeli predtým, ako som vám to povedala, ale keď sa niečo takéto deje, že úplne, že len taká náhoda, ja stále hovorím, že náhody neexistujú, že budete mať v živote takú náhodu, a vás to nejako, že buď spojí s človekom, ktorý proste, že vďaka ktorému dostanete vašu vysnívanú prácu, alebo úplne náhodou stretnete takú tú svoju spriaznenú dušu a lásku životného partnera, tak toto je všetko to, čo vám oni k tomu dopomáhajú. A potom, keď viete, že máte taký ten flow alebo tá energia okolo toho, tak vtedy je to presne, že vám celý vesmír k tomu dopomôže, ako sa hovorí. Ja hovorím veľa o manifestácii. Nechcem teraz skákať, lebo chcem sa venovať tým spirituálnym sprievodcom, ale viete, že ja sa venujem manifestácii už veľa rokov. A to je to práve, že mám tie myšlienky usporiadané a proste, že píšem si každé minimálne pol hodinku, trávim nad tým, že si píšem veci, ktoré chcem mať v živote. Ale ono to je tak, že áno, ja sa napíšem, mám tú predstavu, že ja preto niečo robím, ja si nájdem ten čas na to každý deň, každé ráno aspoň pol hodinku manifestujem. A proste, že vyvíjam ohľadom toho tú energiu a potom preto niečo robím, ale viem, že mi je dopomáhané, môžete to volať od Boha, teraz už viem, že je to ten môj duchovný sprievodca, ale on to je väčšinou, ja to vždy volám, že mám spirituálny tím, že mám duchovný tím a ja tam dávam do toho môjho duchovného tímu. Samozrejme Boh, môj anjel strážny, môj duchovný sprievodca, alebo zosnulí, ktorí umreli v mojom živote. To je všetko môj taký ten duchovný tým, ktorý volám. A keď potrebujem, alebo že sa pýtam o pomoc, tak sa pýtam každého. Kto ma napadne, alebo kto taký, že takú tú prvú myšlienku, tak sa proste, že pýtam na veci. Takisto sa jeho môžete pýtať na veci. Ale to som chcela povedať, že vďaka tej manifestácii a to, že mám túto pomoc od môjho duchovného sprievodcu, tak tie veci mi vychádzajú, veci, ktoré chcem mať v živote a potom už sa to len nabaluje. Lebo mám aj tú vieru v to, samozrejme aj sama v seba, ale aj kebyže nemáte vieru sami v seba, tak tento váš duchovný sprievodca ju má vždy. Ako som predtým vám hovorila, že každý má proste takéto životné poslanie, aj keď neviete niekedy, že čo to je, ale pokiaľ žijete, pokiaľ dýchate, tak viete, že ešte ste tu neskončili. Ešte je tu niečo na tejto zemi, čo musíte dosiahnuť, alebo ešte niečo, čo je pre vás nachystané, niečo, čo je stále pri vás. Takže treba vždy, vždy, vždy proste ísť. Aj keď niekedy ste unavení zo života, alebo že sa vám stanú nejaké ťažšie veci, alebo že už sa fakt taky cítite, že už neviete ani ako ďalej, tak nezabudnite na to, že život je dar, ste ešte stále tu a nikdy neviete, ako sa vám to môže zmeniť, alebo že čo vám príde do života. Váš duchovný sprievodca to vie, ale vy nie. A jediná vec, čo nás drží k tomu, aby sme my dosiahli tie veci, ktoré chceme dosiahnuť v živote, je to, že máme strach. Určite aj veľa z vás, lebo si myslíte, že nie ste dostatočne dobrí, alebo možno nie ste dostatočne múdri, alebo si myslíte, že ste už starí na určité veci. Ale to nie je pravda, pretože presne vďaka tým našim duchovným sprievodcom to je to, že oni nás proste stále posúvajú, stále vám dávajú nejaké situácie do života. Samozrejme, že je to len na vaši, to zoberiete, lebo každý máme slobodnú vôľu, čo tu robíme v tomto živote. Oni práve že chcú, aby ste proste odstránili ten strach. Veľa ľudí inak som si všimla, musím si aj pospomínať na nejaké príbehy akože zo života, že aby som tu len akože nehovorila, aby som vám neprekladala akože. Ale ja som si aj všimla, že veľa ľudí, čo ja osobne poznám, a sú to dokonca aj moji niektorí takí, že známi by som povedala, majú takisto dar, že sú buď médiovia, alebo vedia liečiť ľudí a nevyužívajú tieto dary. A hovorím, že osobnú skúsenosť mám, že s pár s takýmito ľuďmi, čo mám v mojom živote, čo nevyužívajú svoje dary.
rozprávať, ale keď som sa ich pýtala, že prečo, lebo neviem si to predstaviť, že ja keby že mám taký dar, že neviem si teda predstaviť, že čo by som ja robila samozrejme, ale určite by som sa snažila takýto obrovský dar využiť, pretože nie každý ho má. No a keď som sa pýtala, že prečo to proste nevyužívajú, tak boja sa. A boja sa možno, že čo by si druhí ľudia mysleli, alebo že ich budú považovať za bláznou. Ale všetko je to vlastne spojené so strachom. Veľa z nás si myslí, že čo si budú druhí ľudia myslieť, alebo budú si myslieť, že čo blázním, alebo čo si vymýšľam. Toto je to. Že myslím si, že ten strach v živote, hovorím, že nezáleží na tom, koľko máte rokov, aký ste starí, alebo že ja neviem, že či si dostatočne múdry, mali by ste si to všetko odstrániť. Je tam väčší zmysel života ako to, že žiť v strachu a potom sa vlastne blokovať od vecí a od všetkých tých darov, ktoré sú nám tu. Tí sprievodcovia, by som to tak zhrnula, že to sú naši najväčší učitelia, ktorí nás sprevádzajú tým životom, aby nás dostali z bodu A do bodu B, dávajú nás do rôznych situácií, dávajú nám rôznych ľudí do života. Ale sú to aj ľudia, ktorých samozrejme, ktorí ovplyvnia nás, alebo naopak, ktorých my ovplyvníme. A toto je niečo, čo si takisto neuvedomujeme, pokiaľ sme tu. Ale keď umrieme a sme vlastne v tom spirituálnom svete, a tam sa nám potom aj prebleskne ten náš život pred očami, kde budete vidieť situácie, v ktorých ste boli, alebo to, ako ste ovplyvnili, alebo ublížili iným ľuďom, alebo naopak, ako bolo ublížené vám, tak tamto vtedy vlastne všetko pochopíte a uvidíte aj tie situácie, že ktoré vám vlastne on dal do života, aby vám pomohol. Oni sú tu, aby nás udržali na tej správnej ceste, lebo určite aj my máme niekedy také odbočky, alebo dostaneme rôzne prekážky do života, tak znova nás tak oni akože znavigujú na tú správnu cestu. Tak isto aj naši zosnulí niektorí, povedzme, že ja neviem, že umrie vám, čo ja viem, že babička, a teraz ona, keď už je v tom spirituálnom svete, tak ona vám takisto môže pomôcť. Takže takisto ju môžeme považovať za duchovného sprievodcu. Ale hovorím, že to neznamená, že musíte mať len jednoho, ale máte jedného hlavného. A o tom hlavnom som vám teraz rozprávala. Ale aj ona, alebo tí zosnulí naši, môžu byť naši duchovní sprievodcovia, pretože nám takisto pomáhajú v živote. Jana Šedíková hovorí, môj duchovný sprievodca je úplne top a častokrát ho cítim a som vďačná, že si ma vybral. Hej, ja na tom vždy tak rozmýšľam takisto, že aj keď akože ich nevidím, ale cítim stále takú ochranu, pretože som bola vo veľa takých životných situáciách, viete, že aj veľa cestujem, aj veľa ľudí stretávam, ale proste, že rôzne situácie som mala takéto v živote a ja sa vždy cítim chránená. Aj keď ich nevidím, ale cítim takú ochrannú energiu stále. Tak to je super, lebo ráno, keď sa zobudím, tak prvá vec, čo je, tak poďakujem Bohu. Ale ja vnímam Boha ako všetko. To môže byť, to není také, že vidím Boha ako nejakú, že jednu iba entitu, ale pre mňa je to všetko proste, že čo je okolo mňa. A takisto tam zahŕňam aj týchto mojich, alebo môjho duchovného sprievodca, môjho strážneho anjela, zosnulých, ktorí sú proste v tom spirituálnom svete a ktorí mi pomáhajú. Takže toto všetko ja volám Boh. Každý z nás má inú predstavu, alebo môžete to volať vyššia moc, alebo vyššia inteligencia, môžete to volať vesmír. Každý má na to iné slovo, ale podľa môjho názoru je to tá istá vec, pretože je to vyššia moc. A treba im ďakovať, treba sa ich pýtať na veci. Takisto aj ja, keď niekedy niečo chcem, tak si tak hovorím, že predtým, ako idem spať, aby mi pomohli v určitej situácii, alebo proste, že čokoľvek, lebo ich to úplne naštartuje. Oni len čakajú, kedy nám môžu pomôcť. Pýtajte sa na veci. Že ľudia, ktorí mali ťažký život alebo ťažké detstvo, tak isto niektorých poznám. Môžem dokonca rozprávať aj o mojej Veronike, ktorú určite poznáte. Viete, že napísala knihu Môj život, môj príbeh, Bože si mi dlžníkom. A bolo to práve vďaka tomu, že mala ťažké detstvo. Tak veľa ľudí s takýmto detstvom majú presne dve veci, ktoré sa stanú. Že buď to použijú, že buď im to nebude slúžiť celý život, pretože to bude všetko proti ním. Budú sa stále vyhovárať a toto sa mi stalo a to sa mi stalo, že tá situácia z tej minulosti alebo z toho detstva ich úplne ovládne. Alebo naopak, zoberú to pozitívne, že vlastne áno, bola to minulosť, presne vedeli, že čo sa deje a budú to používať na to, aby pomohli druhým ľuďom. A toto je presne situácia, ktorú si Veronika vybrala. Že namiesto toho, aby ju to ovládlo, aj keď ju to síce ovládlo na pár rokov,
Ja vám iba skrátke poviem. Ona mala veľmi ťažký život, vyrastala v Mexiku a od útleho detstva, myslím, že mala 5 rokov, bola sexuálne zneužívaná, znásilnená, zneužívaná a tak ďalej. Ja som tú knižku nečítala, mne by bolo z toho zle, len aby ste vedeli, že o čom to je. A veľmi ťažký život mala, takže mala tam to psychické také týranie, sexuálne zneužívanie. Všetky tieto veci sa jej odohrávali v detstve ako malému dieťaťu. No a keď vyrastala, tak bola závislá na drogách, pretože utlmovala sa, aby proste sa jej nevracali tieto spomienky, čím si prechádzala, okolo 20 rokov bola na drogách. Potom zrazu uťala a presne si uvedomila, že túto situáciu, ktorá sa jej stala ako je v detstve, pretože už dieťa nie je, už bola dospelá osoba, už proste žila si svoj život a vedela, že niečo takéto už je len na jej výber, či bude mať v živote alebo nie. Keď ste malé dieťa, samozrejme, že nemáte si ako pomôcť, pretože kto by vás mal chrániť, sú práve rodičia, a keď vás tie nechránia, tak máte problém. No ale v tom, keď už bola väčšia, tak proste so všetkým skončila. Absolútne neberie drogy ani nič, proste má čistý život, už minimálne 10 rokov. A ona to využila presne na to, že prvú vec, čo spravila, je to, že začala robiť prednášky a rozprávala proste o svojej drogovej závislosti, o sexuálnom zneužívaní, takže robila prednášky pred ľuďmi, aby to dala do povedomia, že takéto veci áno sú, existujú a ako sa proti tomu brániť alebo čo proti tomu robiť, aby pomohla iným ľuďom. Druhú vec, čo spravila, je napísala knižku. Napísala knihu, ktorá sa volá Môj život, môj príbeh. Ak ho ešte nemáte, tak si ju môžete pozrieť na môjom e-shope alebo ja vám to dám potom tu na Facebook. Tú knihu kúpite na môjom e-shope, alebo myslím si, že ešte stále ju majú v knihkupectve na Slovensku ako v Pantarej a v Martinuse. Inak knižka bola bestseller v oboch, takže vám veľmi pekne ďakujem tí, ktorí ju máte. A práve aj vďaka tejto knihe, že tam opisuje tie príbehy a čo sa odohrávalo, a toto je prvá z troch knižiek, ešte tam budete ich mať viac, a vďaka tejto knižke opäť chce dostať do povedomia túto tematiku, čo sa týka drogovej závislosti a sexuálneho a fyzického a mentálneho zneužívania detí. Toto bola Veronikina cesta. Veľa ľudí, ona je samozrejme jedna z nich, takisto aj ľudia, ktorí boli, ja neviem, aj nejako, že mentálne týraní, tak veľa z nich sa takisto stane, povedzme, že terapeutmi, pretože majú takú empatiu voči druhým ľuďom alebo vedia pochopiť najlepšie, že čím tí ľudia prechádzajú. Určite chápete tú pointu, áno? Takže sú iba dve veci, ktoré si väčšinou, že ako to skončí, keď prežívate takýto ťažký život, keď ste mladší. Ale samozrejme v tom živote takéto rôzne tie bloky, by som povedala, že cestné bloky budete mať stále. A to je práve to, že vy môžete všetky tieto bloky prekonať. Aj keď si niekedy myslíte, že už nevládzete alebo že neviete ako, nedá sa to. Práve na to tu máme tých duchovných sprievodcov. Tak pýtajte sa o pomoc, lebo oni vždy vidia ten väčší obraz toho a hovorím, že pokiaľ žijete, pokiaľ dýchate, tak stále tu máte niečo nedokončené na tejto zemi. Stále máte niečo nové, čo vám môže prísť do života a celý ho zmeniť k lepšiemu. Tuto píše Jana Čechová. Musí byť veľmi silná osobnosť, keď dokáže o tom hovoriť a pomáhať iným, lebo veľa ľudí uzavrie, ľutuje sa a ničí si tým život. My ženy sme silné a všetko je o tom, ako si nastavíme mysel. Hlavne pozitívne myslenie, poďakovať a mať sa rád. Tak áno, presne o tom to je, že máš proste že dva spôsoby, že buď to ovládne teba, tá situácia, čo samozrejme není ideálne, pretože zbytočne si vlastne tým mrháš životom, podľa môjho názoru. Akože čokoľvek sa stane, tak zo všetkého sa dá dostať. Záleží, ako sa k tomu postavíš. A mne osobne sa to páči a myslím si, že mali by sme to všetci tak robiť, že namiesto toho, aby sme sa báli, nehovorili o tom, schovávali to, alebo že čo si druhí ľudia budú mysleť, tak práve preto by sme to mali dávať viac do povedomia, aby proste tá téma nebola že nejaká tabu a aby sme tým pomohli čo najviac ľuďom. Ja poznám takisto veľa kamarátov, mám aj známych, ktorí boli napríklad sexuálne zneužívaní a je to, že oni mlčia proste celý život. A my s Veronikou, neviem, či ste pozerali show s Adelou, my s Veronikou sme proste na úplne verejné o tom rozprávali, aj Veronika, aj ja. Pretože není sa za čo hanbiť, akože za čo sa ja mám hanbiť, keď som proste že malé dieťa a nemám na tým nejakú kontrolu. Čím viac ľudí o tom vie, tak tým lepšie.
Pretože takisto je to potom aj pre rodičov. Aby ste mali otvorenú konverzáciu s vašimi deťmi, aby ste ich proste upozornili na takéto veci. Takže ja si myslím, že je to určite pre niečo dobré. Helena píše: Ahoj Ivi, posledné video ma veľmi zaujalo. Zaujíma ma tvoj názor, ako to je s dušou, ktorá prejde na druhú stranu do neba. Prečo sa následne tieto duše vrátia, opäť sa narodia? Narážam na minulé životy, o ktorých si už tiež mala video. Tak je to kvôli tomu, že my vlastne tu na tejto zemi hovorím, že my tu máme rôzne tieto prekážky, nástrahy, rôzne tieto životné bloky a veci, s ktorými sa my musíme proste že nejako popasovať. Práve vďaka tomu, že my sa musíme učiť na týchto situáciách. Vy ste si určite všimli, ja vám dám len taký jednoduchý príklad. Máte nejakého, stále ste s takými istými partnermi. Dobre, že máte nejakého frajera, povedzme, ktorý vás bije, alebo ktorý vás proste podvádza, alebo čokoľvek, hej? Že nemáte proste dobrého partnera, bad boy, ako sa hovorí. A stále dokola takýto istý typ. Vy ste sa stále ešte nenaučili? Akože keď máte raz takýto vzťah, tak už by ste mali vedieť, že toto asi není pre vás, ale niektorým ľuďom sa to bude stále opakovať dokola. A toto je úplne jednoduchý príklad, áno? Pretože nemáte sebelásku, nemáte rešpekt voči sebe a nemilujete sa. Pretože kebyže sa milujete, tak by ste nikdy s takýmto človekom neboli. Ktokoľvek by vám proste nejako že krivdil, vás podvádzal, bil vás, mentálne vás týral. Akékoľvek proste takéto veci, že keď sa niekto k vám nespráva pekne a vy to tolerujete, to znamená, že sa máte naučiť sebeláske. A toto sa vám bude stále opakovať. Takže v tomto živote, keď sa pozrieme na čo, že prečo umreme a znova sem prídeme naspäť, tak je to kvôli tomu, že sú rôzne veci, ktoré sa my musíme naučiť a vďaka ktorým sa my vyvinieme do vyššieho levelu ako duša. No a keď sa to stále nenaučíme, alebo je tam ešte stále iné veci, ktoré sa musíme učiť, práve preto sa stále reinkarnujeme a ideme sem. Veľa z nás mala už veľa minulých životov. Ja neviem, že koľko, nie som zase na to expert, ale je to kvôli tomu, že ako duša, aby ste sa dostali do vyššieho levelu. Včera som práve počúvala jednu zaujímavú vec, takisto vám to preložím, že sú tri také levely, do ktorého idete. Ono sa to volá, že lower astro, čo znamená, že je také nižšie astro. Potom je stredné a vysoké. To najnižšie astro je, peklo neexistuje, len aby ste sa nebali, dobre? Takže peklo vzniklo vďaka náboženstvu, ako hovoria, aby vás proste žili s niečím. Ja absolútne neverím na takéto že náboženstva vôbec. Ja verím iba na duchovnú a spiritualitu. Pre mňa náboženstvo, akože to mi nič nehovorí, to sú organizované skupiny. Ale práve náboženstvo vymyslelo peklo na to, aby sa ľudia báli, aby proste im slúžili, aby proste s vami mohli hýbať a kontrolovať vás. Peklo neexistuje, OK? Ale ten lower, to akože to nižšie astro, tak tam sa dostanú ľudia, by som povedal takto, že vrahovia, alebo ktorí naozaj, že robili zlé veci v tomto pozemskom živote, keď tu žili. Že robili zlé veci, zabíjali ľudí, alebo no, vyslovené proste, že neboli dobrí ľudia. Ani tí nejdu do pekla. Tí sa dostanú do toho nižšieho astra. A častokrát sa stáva, že oni sú proste že tak mimo, že oni nevedia ten rozdiel, že už sú vlastne v tom spirituálnom svete. A stále sa tak zdržiavajú, že keď vidíte niekedy napríklad na ulici, keď sú nejakí ľudia alebo na drogách, alebo opití a tak a rozprávajú sa s niekým, alebo že ich majú pocit, že ich prenasleduje nejaký duch, alebo že do nich vstúpil duch, ale potom oni konajú zlo, tak to je presne to. To je to nižšie astro. A takíto ľudia, ktorí boli hovorí, že vrahovia alebo veľmi silní, ja neviem, alkoholici alebo závislí na drogách, vyslovene, že nepáchali dobro, tak vtedy sa stále tu tak pohybujú na tomto pozemskom a ovládajú ľudí takých istých s takýmito závislosťami. Či je to nejaká silná drogová závislosť, alebo to je divné, ale ja mám akože veľmi pozitívny život, ale ja milujem pozerať dokumenty o masových vrahoch alebo o týchto rôznych. To mám všetko naštudované, pretože mňa zaujíma tá psychológia za tým. A neviem, že či ste pozerali aj, ja neviem, to je jedno, že koho, nemusím ani hovoriť mená. Ale často títo vrahovia práve hovoria, keď robia takéto tú psychickú evaluáciu, tak práve oni hovoria, že ich proste, že niekto ovládol, že oni len robili to, čo počuli, alebo takéto veci. A toto je presne to, si myslím, že čo to je, to nižšie astro. Druhý level, keď je to stredné astro, to si myslím, že má väčšina z nás, že vlastne v tom strednom astre, že tamto vyzerá ten pozemský život tak istý skoro ako tu. Samozrejme, že ste v spirituálnom svete, takže necítite tam nejakú bolesť alebo necítite tam chorobu, žiarlivosť, hnev
ale v podstate, že všetko tam skoro funguje tak, ako na tomto fyzickom svete. A ten najvyšší level, tam to bolo opisované ako, by som povedala, taká, že obrovská škola alebo katedrála, a tam je vlastne vedomosť všetkého. To je to, ako my hovorím, že všetko vo vnútri vieme, tak to je vedomosť všetkého, tak to je ten úplne najvyšší level. Tam proste vidíme minulosť, prítomnosť, budúcnosť a tak ďalej. Ono to je taký koncept úplne, že sci-fi. Viem si to síce v hlave predstaviť, ale samozrejme, že je to možno, že aj taký ťažší koncept na porozumenie. Že musíme byť naozaj otvorení voči takýmto veciam. Samozrejme, že toto není, že len toto, že existuje, vesmír je nekonečný, tak nikdy nevieme, že proste, alebo ako to funguje, alebo že kto sme, čo tu robíme. Ale práve vďaka tomu chcem prekladať tie videá, že aby sme možno trošku pochopili ten koncept toho. A na záver by som povedala tak, že každý z nás máme plnú kontrolu nad našim životom. Či tomu veríte alebo nie, ale všetci máme slobodnú vôľu. A vy sami sa môžete rozhodnúť proste, aký budete mať život. A nezabudnite potvrdiť odber na môjom YouTube kanáli. A ak by vás čokoľvek zaujímalo, tak napíšte mi do komentov. Ja si všetky čítam, alebo napíšte mi správu. Majte sa krásne všetci. Ahojte!